379 kilometrov. To je vzdialenosť zozvolená na Maledivy. Poľské Maledivy. Skoro na nerozoznanie od tých veľkých divov. Až sa divím. Maledivy. Ak je človek závislý, najhoršie na tom nie je to, že nemôže prestať, ale že stále musí zvyšovať dávku. Keďže všetci chodia na dovolenky na juh, do tepla, my sme si povedali, že tentokrát pôjdeme na sever. Samozrejme, nejdeme niekde za polárny kruh, to by naše autíčka potrebovali asi mesiac na cestu tam. Ale niečo reálnejšie, čo by normálne pracujúci ľudia na dovolenke, ako napríklad my, mohli stihnúť. Konkrétne to bude Severné Poľsko, Litva a Lotyšsko. Estónsko len v prípade, že stíhame. Čo sme nakoniec bohužiaľ nestihli. Cesta naprieč Poľskom nám trvala 2 dní. A ono sa ani nie je čomu diviť, veď naše autíčka majú originál 23 koní a celý čas nám fúkal protivietor. Po takmer nekonečnej jazde Poľskom konečne v diaľke vidíme more. Je to Gdanská zátoka a my máme namierené na úžasný poloostrov Hel. Hel je dlhý 35 km, v najširšom mieste má 3 km a v najúžšom mieste len 150 metrov. Hel toho ponúka mnoho. Je to rajón windsurferov, má nekonečné piesočné pláže, piesočné duny, namiesto paliem borovice a vrbu, rôzne múzeá a vrtkavé počasie. Keď sme dorazili, privítalo nás krásne počasie. Počasie je parádne, hladno fúka, ale ešte teplúčko horúcaš, musím pes liesť. A super, spokojný som veľmi. No to sa behom pár minút zmenilo. Počas druhej svetovej vojny tvoril významné obranné opevnenie, o čom svedčí mnoho bunkrov a múzeí s exponátmi vojenskej techniky z daného obdobia. Toto je pozostatok po obrovskom diele, ktoré chránilo celé pobrežie Poľska. Po dobití Poľska Nemcami, Nemci toto dielo ukoristili a zachovala sa len jeho betónová základňa. Jeho dostrel bol až 40 km. A toto je jeho zmenšený model.
úžasné miesto. No, bohužiaľ v našom harmonograme naň máme len 2 dni, čo sa ukázalo ako veľmi málo. Preto sa sem niekedy určite vrátime. Presúvame sa ďalej do Litvy, no cestou máme ešte jednu zaujímavú zastávku. Je ňou poľský hrad Malbork, ktorý určite stojí za to. No a teraz nie sme frajeri a skúsme jeho veľkoleposť zachytiť kamerou. Sme v Malborku. Najväčší telový rad na svete. Sakra veľký, už sme boli a to sme ešte raz v polovici. V tom spodnom hrade. Malbork je obrovský, najväčší svojho druhu na svete. Chodíme po ňom už niekoľko hodín a stále sme ho neprešli celý. Snaď pohľad z hora povie viac o tejto úžasnej stavbe. Prejsť Malbork nám trvalo niekoľko hodín, no stálo to za to. Ďalej už pôjdeme viac na sever. Našim ďalším cieľom je Litva, do ktorej sme chceli ísť pôvodne cez Kaliningrad, no kvôli súčasnej situácii to nejdeme ani skúšať. Nakoniec konečne dorážame do Litvy. Najzápadnejšiu hranicu Litvy s Poľskom a Litvou, nedaleko odtiaľ to je Ruská federácia a Kaliningradská oblasť. Tak pomalinky toho prechádzame, je taká lokálna cesta, veľmi pekné prostredie. Krovky v krajine nikoho. Medzi Lotyšskom a Kaliningradom. Určite sú to špionážne kravy, ktoré nás sledujú na každom kroku a tvária sa, že nič. Ale budeme si na vás dávať pozor. Inak Lotyšsko je veľmi pekné zatiaľ. Dobré dojmy, krásne jazierka, krásne domčeky, pekná príroda.
Cesty, ako na Slovensku. Mali veľa odtieňov asfaltu, aj oni, aj my. Máte pofotené? Najsevernejšie, ja som tiež ešte takto severne nebol. Dokonca som nebol ani pri ruskej ambasáde, takže je to najbližšie. Vlastne najbližšie k ruskej ambasáde, aj najbližšie k Rusku. Tak nachádzame sa niekde za hranicami, konkrétne v Litve, kde si dávame obednú pauzu. Je tu kľud. Zaujímavé kanibúdky a ako z mrazíka. No a postupne si Jano varí obed. Už sa to pripravuje, už sa to robí, lebo Janko je veľmi hladný, ale už o chvíľku nebude. Cesta bola umorná a nielen Maluch bude papať, ten si vypýtal, ten toho zožral dneska, ale prešiel nejakých, začal máme 250-300 km za sebou, cca. A už je aj Janko hladný, takže Janko, o chvíľočku budete spokojní. Dneska nás čaká ešte prejazd cez v podstate celú Litvu. No a u nás v karavane to vyriešenie takto. Kikuška chystá obed. Fíha. Čo nám Kika pripravila na obed? Dehonestuj to. Povieš nám niečo k tomu? Čo to je fajné? Risotto. Aj s meskom. No a po neúspešnom pokuse ísť si pozrieť hranicu 3 štátov s Ruskou federáciou, sme skoro zapadli. Tak Sila Maluchov je neúprostná, dostala nás blata. Našim ďalším cieľom je Kurská kosa. Je tu ale problém. Cez Kaliningrad sa k nej nedostaneme. Takže jediná možnosť je cez prístavné mesto Klaipėda v Litve. Cesta ako cesta. Jediná cesta tam vedie po mori. No a naše maluchy už predsa plávali. Na trajekte. Užívame si pláž, tentokrát v Biciansku. Pokračujeme ďalej na sever a hľadáme miesto na nocľah. A našli sme úžasné miesto pri mori. Tak, momentálne sme docestovali do Lotyšska. Nachádzame sa na úžasnej pláži, asi tak 20 metrov za nami sú naše táboře. Sme najedení plné brúška a užívame si neskutočný zápas. Je to niečo, čo nepotrebuje proste komentár. Ako spálili sme kvantum benzínu
Precestovali sme kopec kilometrov, nie kvôli tomuto, my sme nevedeli, že tu bude takéto krásne. Ale to je to krajšie, pretože sme zistili, že je to fakt paráda. Voda bola fantastická a my pokračujeme ďalej do vnútrozemia Lotyšska. Na mape sme našli parádnu skratku, no kto mal vedieť, že bude bez asfaltu? Nevadí, pre maluchy žiadny problém. Cestou necestou sa dostávame do historického mestečka Kuldiga, ktoré má okrem nádhernej architektúry ešte jednu zaujímavosť. Je ňou najširší vodopád v Európe Venta Rapid. Čakala som väčšie. Trošku. A už to oni, že sú veľké na šírku. Jaj. Je síce vysoký necelé 2 metre, ale šírku má až 250 metrov. Voda síce smrdí a pení viac ako je normálne, no miestnym to evidentne nevadí. Miestnym a Paťovi. Asi tu majú dobrého kožného. Jedlo! Dáme si burger. Ďalej sa presúvame do hlavného mesta Lotyšska, do Rigy. Nakoniec sme našli skvelé miesto na zaparkovanie neďaleko centra. A hoď to tak na prvý pohľad nevyzerá, Riga je veľmi pekné mesto.
tento slot symbolizuje pre Lotyšsko a nielen pre nich, ale aj pre všetky tri krajiny pobaltské tú slobodu, ktorú získali po okupácii od Sovietskeho zväzu. Tým asi chápeme aj prečo sympatizujú momentálne s Ukrajincami. No, je im to, sa vedia do nich cítiť. No a stráž to čestná stráž, stále. Kurník, to je láska. To bol náš človek, nie? To bol Dizlak. Dizlak, hej. To bol Dizlak. To už len tým telom vábi. Telom tej lode si chcela povedať. Tá loď má krásne telo inak. Pomaly sa dostávame k najsevernejšiemu bodu našej výpravy a tým je Národný park Gaujas. No a bez poruchy to samozrejme nejde. Park Gaujas má dominantu, ktorú je vidieť už z diaľky. Je ňou ďalší tehlový hrad na našej ceste Turajda. Nachádza sa tu aj najväčšia jaskyňa v Lotyšsku. Je hlboká až 10 metrov. Taký ideálny úkryt pred dažďom. Nachádzame sa na hrade Turajda, nedaleko mestečka Sigulda, čo je v podstate momentálne náš najďalší bod nášho tripu. S vzdušnou čiarou od Gálovian vzdialených 968 km. Čo je vzdušnou čiarou som nezdal, je to dosť na naše Fiatky. Pôvodný plán bol ísť do Estónska, ale časový harmonogram nás nepustí a asi by sme to nestihli. No a takýto krásny hrad, ktorý tu ostal, nám trošku pripomenul Malbork. I keď to nie je posledný hrad, ktorý ideme navštíviť, v našom veľkolepom pláne máme hrad Trakaj, ďaleko mesta Vilnius v štáte Litva. Tak uvidíme, čo nám povie to. Vážne, Paťo? Myslíš, že to bude také jednoduché? Tak Jano, povedz, čo sa nám pokazilo. Toto sa nám pokazilo.
Pri otrasoch v Rige, v krásnom meste Riga, sa mi vytriasli 1, 2, 3 šrouba, ktorá držia diodový mostík na alternátore. To je proste niečo, čo zabezpečuje výrobu elektriky. Takže mi to nedobíja. Ďaká Riga. Ale sme vybavení, máme pajkovačku, Myslím si, že si pomôžeme. Bude to síce troštičku dobrodružstvo, ale pomôžeme si. máme pajkovačku, máme 220 vlastných, Takže... takže Sa má 220, ja mám pajkovačku, takže to asi vieme opraviť. Máte dobia baterku, aby sme mali dostatok šťavy pre tohto elektrikožrúta. Ale funguje to. Funguje to. Letuje to. baterek nemám toľko, hej? Aj na takomto mieste vznikne garáž, keď sa niečo pokazí na Fiatke. Myslím, že už bude. Je. Musím ísť po kliešte, počkaj. To má dobrý pocit. Slnko nám zapadlo. Stále bojujeme. Bojujeme, ale sme už na dobrej ceste. Poradili sme si so zapajkovaním káblov na alternátore. Tak dávam to dokopy a uvidíme veľký odpal, čo nám povie. Ak to bude fungovať, spíme tu, ak nie, spíme tu. Tak zase sa. Takže snáď dúfajme, že to bude fungovať. Dúfam. Uvidíme ešte, ako sa pohodneme, ale je to veľký nezvyk, lebo u nás je teraz neviem, či pol 11, 11 hodín, u nás je tma ako v rohu a tu je mnoho jasno. Vyzerá, že sme to spravili. Tak je dobré? Nemôžem odmerať, ale ak tebe dobíja, ak je dobré. Dobre. Zapni svetla. Tak. Daj na voľno byt a potom pridaj. Dobre. To vidíte, keď sa rozsvietia svetla. Balíme. Večer sa nám ešte podarilo presunúť do Litvy a spíme pri slavnej hore Krížov. V noci možno pôsobí trochu desivo, no až ráno ukázalo, aké úžasné miesto to je. Nemáme úplne najlepšie svetlo, ale je to tu. Vika ide v pozadí, bola si kúpiť kríž, tam ju asi nevidno. Aby doniesla ďalší kríž k týmto odhadovane 55 000 krížom, ktoré vlastne symbolizujú, ako je to Paťo, symbolizujú víťazstvo kresťanstva alebo víťazstvo Litvy, Litvanov, ich myslenia nad potlačeným komunizmom. Hlavne to, že Litviancom to už aj za komunisti zničili. Tie roky, čo už bolo viackrát zničené, komunisti zvlášť, im to bol taký trň v boku, im to chceli zničiť. Tá sila, že sa ukázala, že stále to proste bude vzniknúť znova. A prežilo to tu. Takéto národovské ako u nás, tí štúrovci a samopalovka, neviem to. Má tiež svoje symboly.
Našou poslednou zastávkou v Litve je posledný tehlový hrad na našej ceste. Je ním hrad Trakaj na jazere Galve. V porovnaní s Malborgom je Trakaj síce menší, no v kráse určite nezaostáva. Posledné ráno v Litve je aj s ranným rituálom. A ide sa domov. No nie tak celkom. Cestou máme ešte Varšavu. Nachádzame sa pred takou veľkou budovou, asi niekde vo Varšave. Myslím si, že sme vo Varšave, dopravil nás sem Maluch, silou 23 konských síl sme uháňali po diaľnici, predbehli sme 2 kamióny, ktoré nás z toho cestu sundávali, teraz sme ich dali mi dolu. A teraz sme vo Varšave pred stále kongresová. Je to inakšie múzeum vedy a techniky. Dobre vyzerá, pekné je, snad sa dostaneme aj dúka. Malo by to byť Stalinová torta, tak ako niekde naposledy. A podstatne, čo bude našli? Máš krvník. A tu hru? A za stromom je ďalší. Maluch. Našli sme nemožné. Malucha v Poľsku sme našli. Hej, samozrejme, že parkuje ako majiteľ BMWčka. Proste ako sa dá na všetky čiary. Na invalida, na 2 miesta. Proste Maluch, no. Maluch má svoj temperament. A čo sme našli tu na? Čo je tu na? No to je Kika. Áno, tá je tu. A tu je. Za Kikou je ďalší Maluch. Druhý vo Varšave, celkovo asi 4., ktorý sme vôbec v Poľsku videli. 4. Maluch za celé Poľsko, okrem nás. A je to tiež invalid. Na praci sa čistí. Keď sme prišli do mesta, tak začínali z hora. Hej, tu sú peniaze. Počkaj, ale tie peniaze, keď spadne odtiaľto dole, vieš, že ku nabere rýchlo za silu? Môžete to zabiť. Predpokladáme, že toto nie je najširšia časť budovy, že sú ešte širšie medzi podlažia, kde tie peniaze prepadnú. Ináč, keď neviete, čo s peniazmi, Boli také špinavé? tak tu sú peniaze. Však vidím, ale nižšie sú špinavé a vyššie sú čisté. Tu je špinavé také.
Ale idú ako píli. Ale kde sú zavesení? Z vrchu. Sme v starom meste, na námestí vo Varšave. Na námestí? Áno, sme na námestí, áno. V tej starej časti, ktorá bola počas vojny určite veľmi zničená a zrekonštruovaná do tejto podoby. A je to nádherné, pretože je tu vidno, že to tá symbióza, tá proste zachovaná tá architektúra pôvodná. Tie domy sú rôznofarebné, ozdobené. Každý svojský a všetky dávajú dokopy nejakú tú celistvosť. Je to pekné. No, ale teraz už naozaj domov. Tak, posledná noc nášho výletu je ukončená. Sme nejakých 50 km pred slovenskými hranicami, no a potom môžeme to Slovensko prebehnúť domov. No čo k výletu, no. Výlet bol super, včera trochu únavný, ale plno dojmov, zážitkov, kilometrov spáleného benzínu, prejedené. A bolo fajn, to áno. Ak by sme to mohli zhodnotiť, tak ten náš výlet, zažili sme rôzne tripy, zaujímavejšie, menej zaujímavé. Ťažko hodnotiť, ťažko povedať, že ktorý bol ten najlepší, najhorší. Ten trip bol ako gro všetkého, čo sme zažili, čo sme videli sme mnoho miest, bolo to super, bolo to úžasné. Máme v obraze toľko vecí, toľko miest, toľko zážitkov, bolo to v kontraste s tými strašne dlhými cestami. A tie miesta boli pekné. Neboli najkrajšie, najúpatnejšie, ale boli pekné. Ak chcete niekto urobiť trip, urobte ho. Nechoďte kvôli jednému miestu. Jediné jedno miesto, čo sa vám oplatí, je Malbork a Hel. Ostatné si treba urobiť gro. Asi tak. Kvôli jednému miestu nemá význam. Kvôli jednému miestu by som sa do či Litvy, pobalských krajín netrepal. Choďte na trip na Človek mohol byť poznávačku. sklamaný. My sme boli niektorých miest nadšení, z niektorých menej nadšení, neznamená, že sklamaní. Ale za každým to vyrovnalo celý zážitok z tej cesty a mora. Hej. To more, zakončenie pri mori, to bolo niekoľko razy sme spali pri mori, bolo to úžasné. Západy slnka, pláž, jantár, čo sme už nachádzali, bolo to zaujímavé. To bola len celká tá odmena po tej dlhej ceste. A žiadni ľudia hlava na hlave. To je to fakt. Žiadny Baywatch a podobné srandy. Žiadne takto natúlenia na pláži. Nie, pláž bola pre nás. Pláž bola naša. Práve tieto dva autá nás dopravili a spravili sme celkovo 3900 kilometrov. Kika, ešte sa neraduj. Sme tesne na poľsko-slovenskej hranici, ešte v Poľsku, zastavili sme sa tu na benzín a zistili sme, lepšie povedané, Paťo zistil, že ešte sme nevyhrali, ešte nie je dobojované. Máme tu, trip bol skoro bez problémov, ale nie až tak úplne. Máme tu vážny problém. Neviem, či to bude vidieť, ale máme zlomené ťažné. Tieto cesty si vypýtali svoju daň, no a drží to na malinkom kúsočku. Myslíme si, že máme vyhraté, že už ideme domov. Ale ideme ešte záňať nejakého miestneho zvárača. Musíme to pozvárať, s týmto sa tomu ísť nedá.
postaviť. Máme tu zaujímavý útvar. V tvare prevodov. By som mu dal niečo najesť, nemáte taký rohlík? Ja tak uvažujem, že či z toho nejaké nezoberieme diely na cestu. Vidím tu 1000 rán, ktorý by pasoval presne na Fiatku. Moknický klop, škoda, že nemáme. Sviečka. Tá ešte pôjde. Závid by pasoval. Káble sviečkové, aha. Aha, máme tu aj káble, fajky. Použijeme. To bereme so sebou, to je proste kopa náhradných dielov, čo sa nám hodí. Dajte mi to nejako púšťa farbu. Nevadí, na strieka, na novo. Už naokolo všetci ľudia pozerajú, všetci len hľadia, nikto nás nenatáča, len dvaja Slováci, dobre, pani nejaká. Musím točiť celé dokonca. Čo to? Musím točiť celé. Celé. Potom to vystrihám, použijeme do filmu možno 2 sekundy. Použijem si sekundu a to si dúfam, že nestopla. Čo si spievaš? Pasuje mi tu nižšia, som tu mal dokonalý poriadok. Tak, 5 vecí tam bolo. Uskladaného. To vieš, ako na dovolenku ideš, alebo kdekoľvek keď ideš, si nabalený kopou pičovín a všetko ti to tam vojde. Keď sa vraciaš, ideš s polovicou veci a nevieš to spratať. Tak, máme to o tebe. Tak, ako pred rokom v Rumunsku. Dobre, balíme sa. Ide to? Je tu večer, tma, teda musím... Teraz, čo bolo kde? Tarara, tarara, Čo je? tarara. Daj ten mobil sem. Kým vo vočnom. Chcelo by to pivku na železo. Strong, boys.